O môj bože, Neymarito Dejan. Som si hovoril, že fú, to nejak pomaly letí. To nejak pomaly letí a ono to tam reálne zaplávalo. Krásny gólik. Toto je fakt super. Fakt super oslava tam vidieť Messiho toto robiť. Krásny gólik od Neymara. O môj bože! Dobre, no nič, musím si zapísať niekde, že aha. Jo, s Neymarom strieľať len spoza 16-ky. Len spoza 16-ky. Toto je neuveriteľné, čo ti dáva? V rozmedzi pár minút dáme krásne góly s ním. Najprv ľavačkou, teraz právačkou. Čo ti dáva? Neymarito. Nádhera, nádhera.